Čaute ľudia, vítam vás v mojom úplne prvom F1 videu. Takže, dneska by som sa chcel venovať téme, trošku si zrekapitulujeme prvú časť sezóny 2026. A ak chcete vidieť ďalšie videá, napríklad z Brawl Stars kontentu a F1 kontentu, nezabudnite dať odber, pretože za 100 odberateľov sa odhalím, takže jo. No. Čo sa zmenilo v roku 2026? Monoposty sú menšie a idú na 50% na baterku a 50% na spaľovák. Noví jazdci sú vlastne iba jeden, Arvid Limbler, ktorý bol povolaný s Formou 2 ako najmladší výherca, bol promotovaný do F1. Máme tu dve nové týmy, Audi a Cadillac. V Audi jazdia jazdci zo Quicksilveru z roku 2026, takže Nico Hülkenberg a Gabriel Bortoleto. Máme Cadillac, kde jazdia dvaja skúšení sú supporti, a to je Valtteri Bottas a Checo Perez. A teraz na rekapituláciu sezóny 2006. Všetci sme čakali, že nové pravidlá prinesú niečo nové, ale aj tak ako každý rok je to o Mercedesu, Red Bullu a každý McLarenu. Takže pravda je však taká, že Russell, ktorý sa mal tohto roku ukázať ako budúci šampión sveta, teraz sa tak neukázal, pretože v tejto sezóne dominuje mladá hviezda s názvom Kimi Antonelli. Potom McLaren. Darí sa im, ale nie tak veľmi. Ešte teraz sa vrátim trošku k Antonellimu, k Mercedesu a to, že vedie šampióna s náskokom 50 bodov a to je celkom fakt veľa. Späť k McLarenu. McLarenu jazdí samozrejme Lando Norris a Oscar Piastri. Lando Norris ako šampión majstra sveta z minulého roku zatiaľ vyhral iba jedné preteky. A to ako celé Maďarska. Mimochodom, Oscar Piastri, tak tomu sa taktiež darí, ale nedarí sa až tak. Samozrejme, vidíme, podľa mňa určite na 100% sa vráti Papaya Rules, pretože tohto roku sme už videli dve veci z Papaya Rules, starých známych. Red Bull. Stajňa, ktorá vymenila tohto roku motor Honda za vlastný motor Orlang Red Bull Ford. Max Verstappen je v šampionátu 6. Vôbec sa mu nedarí. A ako sa ima top 3 najlepších, tak to je. 3. miesto Russell, 2. miesto Hamilton a 1. miesto Kimi Antonelli. Max Verstappen, teraz späť k Maxovi. Max Verstappen je tak nadáva na svoje auto, že radšej jazdí so GT3 na Nürburgringu. A opäť sa do druhej sedačky Red Bull posadil nový jazdec Isaac Hadjar. No. Rýchla rekapitulácia ďalších tímov. Williams, bankrot. Alpina, comeback. Potom Haas, americký propadák. Audi, 1 bod, alebo 2 body, neviem. Cadillac,
nový tým. A ešte, aký tam máme tým? Visa Cash App Racing Bulls, školka pre Red Bulli. Aj keď sa im tohto roku celkom darí. Hej, Racing Bulls. Potom čo tam prišiel Arlen Bollaert a Liam Lawson. A potom Aston Martin. Alonso chce z neho odísť, pretože pre najďalšiu sezónu majú skracovať závody. Prečo FIA? Prečo? A potom to je asi tak všetko. Tak, toto bola rýchla rekapitulácia sezóny, prečasy sezóny 2026 v 6 minútach. Tak, čau!